na internete koluje moja fotka, ktorú som nikdy nenafotila. Je to nejaký deepfake. Nevládzem už. Neviem ako ďalej. Vedia to aj v škole. Tak znova, ja skutočne verím, že to chcela asi hrozne veľkú dávku odvahy o tom vôbec napísať nám. A za mňa máš obrovský obdiv za to, že si to riešila. A že o tom vie tá škola. A že si im o tom hovorila. A rozhodne verím tomu, že tá pomoc tam aj v tej škole je. A fakt chcem, aby si ju tam našla. A ak by to možno nešlo, a ak by si mala stále pocit, že v tej škole sa proste nič nedeje, tak rozhodne existujú aj ďalší ľudia alebo nejaké organizácie, inštitúcie, ktoré to vedia riešiť. A to je napríklad aj, aj policia kde môžeš teda podať podnet na najbližšom oddelení tej policie, mm -hmm. čiže vo svojom meste, um, alebo ak bývaš niekde na dedine, tak asi v najbližšom teda nejakom okresnom meste, kde môžeš podať tento podnet a kde sa tým rozhodne budú zaoberať a oni majú teda aj nejaké páky na to, aby vlastne zistili, že ako sa vlastne tá fotka na tom internete objavila. Ale vravíš, že je ti z toho skutočne ťažko a fakt tomu verím vôbec to nie je fér a nie je to v poriadku, že niekto takto zdieľa tvoje fotografie, aj keď nie sú teda reálne. A práve na to je tu aj ten podporný tým v tých školách. Školský psychológ. A ak nemáte školského psychológa, tak potom CPP, ktoré musí byť v každom meste, a ktoré, ktorí ti vlastne vedia pomôcť v tom, ako zvládnu tú situáciu, ako sa cítiť lepšie. Ja viem, že sme to už veľakrát povedali, ale čo je CPP? To je centrum poradenstva a prevencie a teda je, teda, je to tá teda štátna inštitúcia, ktorá je v každom meste a ktorá má vždy nejaké školy teda pod sebou. Nie, ešte k tomu napadá naozaj to, že jedna vec je naozaj že posunúť to tam, kde to kde s tým vedia niečo robiť. A tá druhá vec je, že ako sa postarať o seba, ako ti v tom celom uh, dať nejakú podporu, oporu, ako mať ten bezpečný priestor, kde o tom môžeš hovoriť, uh, kde môžeš rozprávať o tom alebo plánovať s niekým, hľadať uh, veci, ktoré ti pomôžu zvládnuť každý jeden deň. A že v tomto je to veľmi dôležité, si, uh, aby si naozaj nezostávala o samote, aby si uh, neriešila len... To, to kolovanie tej fotky, ale naozaj tie svoje vlastné pocity a to, ako, ako, ako sa v tom čo najlepšie, to je zlé slovo, ale ako to naozaj čo najlepšie zvládnuť oporov niekoho iného a niekoho, kto ti možno pomôže hľadať a otvárať tie možnosti a hľadať veci, ktoré možno teraz práve pre tú bolesť a pre to sklamanie alebo pre ten stres nevidíš. Veľmi ti v tom držíme palce, ak, mm -hmm. ak naozaj nejaký takýto človek teraz v tvojom okolí nie je. Určite je tu stále IPčko, naši kolegovia opäť či už na četovej poradni ipčko.sk alebo na krízovej linke pomoci 0800 333, alebo aj osobne v centrách krízovej intervencie Káčko, ktoré nájdeš v každom krajskom meste a adresy sú u nás na webe www.ipčko.sk lomeno Kacko nezostávaj v tom, nezostávaj som v tom osamote a vďaka za tú tvoju odvahu a tiež je to niečo, čo naozaj odsudzujeme, čo sa nemá diať a uvedomujeme si aj to, že, uh, že tieto deepfaky sú téma a nezostávajte na to sami. Skutočne to nie je OK. Aj keď sa to deje na internete, je to reálne a reálne to zasahuje tie životy ľudí. A fakt máte právo na to aby ste boli vypočutí aj v tejto téme. A môžete to nájsť u nás alebo v tých vlastne organizáciách, ktoré sú tu práve na to, aby vám tú pomoc poskytli.